Rovnako, pokiaľ ide o podporu športových areálov, chceme pomôcť športovému areálu v tzv. Spojenej škole v Žiline vo výške 210 000 eur, teda asi 6 miliónov slovenských korún. Na dnešnom rokovaní sa diskutovalo aj o akomsi uvoľnení vízových povinností s krajinami, ktoré majú voči vzťahu k Slovenskej republike takýto dohovor. Tu sme museli pripomenúť, napriek tomu, že primátori a predsedovia samosprávnych krajov to otvárali, že Slovensko je v Schengene a my nemôžeme porušiť pravidlá, ktoré sa týkajú Schengenu. Na druhej strane, minister zahraničných vecí a podpredseda vlády a minister vnútra prijali úlohu navzájom, že preveria si, aké iné možnosti krajiny, ktoré sú v Schengene, využívajú napríklad vo vzťahu k turistom z Ruskej federácie alebo z Ukrajiny, aby sme im to nejako uľahčili. Bol aj taký návrh, že či by napríklad nebolo možné vydávať turistické víza priamo na letisku, napríklad v Moskve alebo v Kieve, aby prišiel turista a vybavil si rovno vízu. Bohužiaľ toto schengenské pravidlá neumožňujú. Ale sú iné spôsoby zhromažďovania žiadosti, vybavovania, dokonca existuje možnosť ako zbierať tieto žiadosti o víza po území celej Ruskej federácii. Minister zahraničných vecí s ministrom vnútra budú na tomto pracovať. Ďalej by som chcel povedať, že minister hospodárstva dostal úlohy, ktoré sa týkajú marketingovej podpory cestovného ruchu, budovania informačných centier, cyklochodníkov a cyklotrás v Prešovskom samosprávnom kraji a Žilinskom samosprávnom kraji. A súčasne minister hospodárstva musí použiť finančné prostriedky, ktoré na to má k dispozícii, podporiť prezentáciu regiónov Liptov, Orava, Turiec a Tatry Spiš prostredníctvom Slovenskej agentúry pre cestovný ruch. Na to sú, myslím, vyčlenené finančné prostriedky, ktoré sme ani nezarátavali do tohto balíku. Tu sú ešte okrem toho peniaze, ktoré na to agentúra pre cestovný ruch poskytne. Ďalej. Vláda Slovenskej republiky uvoľnila 225 000 eur na zriadenie Centra pre rozvoj turizmu Prešovského samosprávneho kraja pre oblasť Vysoké Tatry. Jednoducho vznikne tu Centrum pre rozvoj turizmu s orientáciou na Vysoké Tatry. Na ten počiatočný impuls vláda uvoľňuje viac ako 6 miliónov korún, teda 225 000 eur. Ďalej chceme riešiť havarijný stav drevených chrámov Karpatského oblúka vo výške 445 000 eur. To ste z tohto regiónu pravdepodobne presne viete, o akých projektoch sa hovorí. Ďalej chceme uvoľniť 500 000 eur na realizáciu 3. a 4. etapy rekonštrukcie renesančného kaštieľa hradu Ľubovňa. Ďalej ide na stavebné úpravy národnej kultúrnej pamiatky Strážky vo výške 30 000 eur. Ďalej je to podpora výstavby cyklistického chodníka Poprad Starý Smokovec, ktorý prezentoval veľmi intenzívne pán primátor mesta Poprad vo výške 1 milióna eur, teda 30 miliónov korún. Ďalej riešenie havarijného stavu národnej kultúrnej pamiatky drevený kostolík Sv. Juraja v Trnovom vo výške 1 215 000 eur. Ďalej je to rozšírenie prevádzky múzea Kysuckej dediny vo Vychylovke 490 000 eur. Ďalej cyklotrasy v Žilinskom samosprávnom kraji 150 000 eur. A ďalej realizácia Beskydsko-Javorníckej lyžiarskej bežeckej magistrály vo výške 340 000 eur. Rozkladali sme tie finančné prostriedky aj na Prešovský, aj na Žilinský samosprávny kraj. Ďalej, minister dopravy, pošt a telekomunikácií musí uvoľniť 100 000 eur, teda 3 milióny korún, na projekt integrovaného dopravného systému pre oblasť Vysokých Tatier. Priamo na rokovaní vlády, pretože to spadá do Prešovského samosprávneho kraja, predseda Prešovského samosprávneho kraja požiadal vládu o pomoc, pokiaľ ide o dobudovanie terminálu na letisku Poprad-Tatry. Tam najmä zlyhávame, pokiaľ ide o podmienky Schengen. Preto minister dopravy prevzal túto úlohu a do 31. maja 2010 v objeme 1 milióna eur sa urobí dobudovanie tejto letišnej haly, aby to spĺňalo všetky kritériá z hľadiska Schengen. O zonácii TANAPu som hovoril 31. marec 2010, potom boli uložené úlohy ministrovi životného prostredia, ktoré sa týkajú vypracovania manažmentových plánov chránených území. Treba urobiť aktualizáciu návštevného poriadku TANAPu v súlade s požiadavkami orgánov ochrany prírody a aktívnymi formami športového a kultúrneho vyžitia návštevníkov TANAPu. Ďalej sú tu
ešte úlohy, ktoré sa týkajú ministra výstavby a regionálneho rozvoja, aby zverejnil výzvu na predkladanie projektov z regionálneho operačného programu opatrenie 3.2 podpora a rozvoj infraštruktúry cestovného ruchu, aby sa tie peniaze čo najrýchlejšie minuli na uvedené projekty. A ministrovi zahraničných vecí, ten dostal ešte úlohu, aby sme zahrnuli problematiku prezentácie klastrov Liptov, Orava, Turiec a Tatry Spiš do činnosti Rady pre jednotnú prezentáciu Slovenskej republiky v zahraničí, kde je orgán, ktorý nedávno vznikol a ktorý začal na tejto úlohe už aj pracovať. Vážené dámy a páni, opakujem ešte raz, rokovanie vlády tu, v tomto regióne. Nebolo rokovanie, ktoré sme predtým robili napríklad ohľadne sociálno-ekonomického rozvoja, pretože väčšinou mimoriadne rokovanie vlády alebo výjazdové rokovanie vlády prerokoval materiál sociálno-ekonomický rozvoj v danom regióne. My sme sa chceli sústrediť a preto sme prišli výslovne na cestovný ruch a tomuto sme venovali aj celé rokovanie vlády Slovenskej republiky. Toto sú závery, ktoré som teraz uviedol a ktorými sa bude aj vláda riadiť, pretože má to formu uznesenia vlády Slovenskej republiky. Toľko, pokiaľ ide o prezentáciu výsledkov rokovania vlády. Ešte raz ďakujem všetkým zúčastneným, pretože mimoriadne významný prispeli k tvorbe aj samotného záverečného uznesenia. A ďakujem ešte raz pánovi primátorovi Popradu, pánovi Dankovi za vytvorenie podmienok na rokovanie vlády. Príjemné dopoludne, vážení dámy, vážení páni, vážený pán predseda vlády. Ja chcem v mojom mene veľmi pekne poďakovať pánovi predsedovi vlády a vlády Slovenskej republiky, že na území nášho mesta rokovala historicky prvýkrát. Je to pre nás naozaj veľká podsta, ale konkrétne to, čo ja chcem povedať, že v súvislosti s dnešným dňom, myslím si, že aj do budúcna sa bude vždy Poprad spomínať, ako ste už počuli, že sa naštartoval naozaj proces prijímania zákona o cestovnom ruchu. A som rád, že práve v meste Poprad bolo prezentované, alebo bola prezentovaná od pána predsedu vlády, bol prezentovaný aj termín, kedy by mal byť tento zákon vo vláde schválený. Takže som rád, že práve mesto Poprad bude historicky to mesto, ktoré sa bude vždy spomínať s touto významnou udalosťou. Ja chcem ešte dodať, že chcem samozrejme poďakovať aj konkrétne za príspevky, ktoré pôjdu do mesta Poprad, a to spomínaných 1 000 000 eur na začiatok budovania cyklistického chodníka. Ako ste viete, my sme za posledné 4 roky v meste investovali 70 miliónov slovenských korún, to hovoriť ešte v korunách, pretože to bolo ešte v korunách, na prvú časť cyklistického chodníka Poprad Svit a teraz na časť Poprad Kvetnica. A preto som veľmi rád, pretože sme sa stretli aj s primátormi okolitých miest, mesta Svitu a mesta Vysoké Tatry, a sme naozaj spoločne predložili túto požiadavku, aby sme začali konkrétne riešiť aj problematiku prepojenia Popradu so Starým Smokovcom, pretože vieme, že turisti chodili na cyklistický chodník do Popradu a bolo by naozaj zmysluplné, keby mohli začať využívať cyklistický chodník priamo z Tatier smerom na okresné mesto. Ďakujem aj za letisko Poprad. Aj keď ja som, že tých finančných prostriedkov by trebalo do letiska viac, ale aj tak je to naozaj veľká pomoc. Pán predseda vlády nespomenul, a dovolím si pripomenúť, že vláda už investovala do popradského letiska v tomto volebnom období tiež zhruba asi 1 000 000 eur na príletovú halu, takže to bude už druhá investícia konkrétna do popradského letiska. Takže veľmi pekne ďakujem, lebo naozaj popradské letisko sa začína rozlietávať. A myslím si, že to, že dobudujeme odletovú halu, je veľkým prínosom pre tento celý región. Ešte raz ďakujem, pán predseda vlády, a naozaj si myslím, že dnešné rokovanie bolo veľmi úspešné pre naše mesto a pre všetkých ľudí, ktorí v ňom žijú. Ďakujem.